Asi pôvodne z Trenčína, si myslím, podľa týchto značiek, tuto to odtrhnuté nie je, tak ako na tom druhom. Čo tu je počuť, teraz je auto studené, je nejaká kladka. Pozrieme sa pod kapotu, je to úplne studené, nikto ho neštartoval pred nami. Znútra vyzerá to auto fajn. Polnobežka tá vyzerá, že tu je nová. Táto pomôlacia kladka je tu stará, čo tu môže ušať, tak je buď plynový kompresor, alebo to môže byť tam tá kladka za jedna jediná, čo tu je. Pozrieme sa pod kryt. Nájdeme Renault, motorizácia, takže tak uvidíme, či sa nám niečo zmení na tom zvuku. A o tom môže robiť aj táto samotná voľnobežka. Vlastne pohľadcuje kmity. Čo sú, tak obidve autá sú v podstate pred servisom. Aj toto auto je pred servisom, aj to Bčko predchádzajúce bolo pred servisom. Tu je vidieť maličko ten kilometrový nájazd, že môže byť troška vyšší oproti tomu predchádzajúcemu. A v podstate no není paketové toto auto, akorát volant má paketový. Tu teda na tomto novšom Bčku lakované bolo, tak je určite nárazník, ten bol demontovaný z auta dole. Je to preto aj šparovanie je tu troška horšie pri tomto pravom svetlomete. Kapota. Dolakované určite bolo. Nebolo by na škodu si to trocha ponastavovať, lebo tá kapota je troška utopená. Nalakované je to pekne. Čiže tu máme predok, tento blatník nebol lakovaný, dvere neboli, druhé dvere neboli, zadný blatníček nebol lakovaný, kufor nebol lakovaný. Tento pravý lem bol opravovaný. Myslím si, že skôr len prelak, možno jemnú linko, malinko, nejaká vrstva tmelu, ale v 10 mm. Keď sa budeme baviť tieto dvere, takisto tieto dvere už boli rozfúkované sem a sem boli rozfúkované a tento blatník bol striekaný na aute. Nikde tu není žiadna, ale veľká vrstva tmelu na tom aute. Pneumatiky tu momentálne máme Micheliny Alpiny obuté. A dotko budeme vidieť, predpokladám, že na druhej strane. Predné brzdičky sa pozrieme, že aké sú. Predné brzdičky majú takých 80%, čiže platničky boli menené. Kotuče bude dobre, auto asi dlhšie stojí, keď sa to troška obrzdí, zadné kotuče sú takisto také trolinku, akože jemne skorodované a zadné platničky sú asi na tom obdobne ako predné. Tieto pneumatiky zimné majú veľmi pekný vzor. Ja zistím teda, že či je k tomu aj sezónne prevzutie alebo není. A vrátime sa k tomu dotku 24. 2024, 47. týždeň 2024 sú tu pneumatiky. Máme záberík zo spodu. Koncovečka, pekná čistá, DPF-ko nám krásne funguje. Pozrieme sa ešte spredu. No to nie je nejaká obenica, ale bolo to umývané, čiže na štítku nevidíme ročník toho svetla. A zo spodu to vyzerá fajn to auto. Takže idem sa na tom odviesť a dávam k tomu nejakú spätnú väzbu po jazde. No takže som po jazde z auta, mám naozaj že dobrý pocit z tohoto. Ide to ale tak akože išlo pekne aj to Bčko, ktoré som bol pozerať samé prvé, aj to išlo veľmi pekne. Tiež tam bolo niekoľko vecí lakovaných, bolo tam menené predné svetlo. To vyzerá, že menené nebolo, na návštevku neprečítam úplne presne, že ročník, lebo je to umývané v podstate ten motor. Väčšinou každý bazar, ale aj privati niekedy umývajú tie motory.
okna 14. V podstate vinko, keď vyblízkame, tak ho budeme vidieť. Okno čelné tu bolo menené. Možno chytilo nejaký kameň alebo niečo, auto je slovenské a pôjdem zistiť, že tu je takisto 14. Na týchto bočných to nie je dosť dobre vidieť na videu, ale tiež sú tam štvorky, tu je štvorka. Tu je 14, tu je 14. Na zadnom takisto 14. Keby sa mám rozhodnúť medzi týmito dvomi autami, tak by som si vybral toto. Tu je tiež 14. Aj tu je 14. A znútra takisto auto veľmi pekné, čo je možno trocha taká devíza. Konkrétne tohto auta, tak je chýbajúca roletka, ja sa na ňu ešte budem informovať u predávajúceho. A doplním vám to takisto aj na sezónne prevzutie a ešte teda, že akú tu vieme spraviť cenu. Ale za mňa, ja osobne by som si kúpil radšej toto Bčko ako to, čo som bol pozerať predtým. Nie kvôli tomu, že by bolo novšie alebo čo, veľa ľudí by malo aj predsudky k tým 1.5-kam, ale z mojej skúsenosti to nie je zlý motor. Pokaziť sa môže každý, môže sa pokaziť rovnako tak Mercedes motor, ako sa môže pokaziť tento Renault motor, s tým rozdielom, že pri tom Mercedesovom motore to bude násobne drahšie.